Už je tomu 10 rokov, ako vzniklo občianske združenie, ktoré sa volá Spolu pre všetkých. Toto združenie združuje nadšencov, ktorí sa venujú verejnému priestoru v meste Sliač. Máme za sebou už niekoľko úspešných projektov. Od svojho vzniku sme sa venovali hlavne lesoparku Kozák, ktorý všetci Sliačania dobre poznajú. Má výmeru 5 hektárov a za tých 10 rokov sa nám ho podarilo celý zrevitalizovať. Ďalej máme za sebou nejaké úspešné projekty typu výsadba stromov s nadáciou Ecopolis a tento rok sme ukončili veľmi úspešne aj projekt s SPP nadáciou, kedy sme do verejného priestoru na Sliači priniesli aj rôzne funkčné prvky. Dnes stojíme pred veľkou výzvou, ktorá je tu za mňou. Ide o veľmi nádhernú kultúrnu pamiatku, kaplnka svätej Hildegardy, ktorá si zaslúži momentálne, ako vidíte, obnovu, a to v spolupráci s našimi partnermi, ako sú Kúpele Sliač a verejný sektor. V Kúpeľoch Sliač sme túto aktivitu privítali s veľkou radosťou, pretože kaplnka svätej Hildegardy sa nachádza v území minerálnych prameňov. Je to územie, kde vidíme to naozajstné bohatstvo našej krajiny, našich kúpeľov v podobe rôznych zdrojov minerálnej vody, ktoré sú verejne dostupné pre širokú verejnosť. A toto územie slúži nielen preto, aby si ľudia prišli načerpať liečivú vodu, ale aby prišli tráviť pokojný čas v kúpeľnom parku. My vieme, že sem chodí veľa rodín s deťmi a dotvárame toto územie tak, aby si tu každý našiel niečo svoje. Tešíme sa už z nových takých detských preliezok, ktoré sa tu tento rok inštalovali. A na druhej strane tých minerálnych prameňov je práve kaplnka svätej Hildegardy, ktorá má slúžiť k takému pokojnému zotrvaniu v kúpeľnom parku, poskytnúť taký čas na rozjímanie a taký čas, kde má človek tráviť sám so sebou a upokojiť sa možno v tomto úplnáhľadnom svete. A my veríme, že táto aktivita, keď sa podarí, a veríme, že sa podarí, tak práve takýto priestor v kúpeľnom parku na Sliači vytvorí. Kúpele Sliač disponujú kompletnou dokumentáciou potrebnou pre obnovu a reštaurovanie kaplnky svätej Hildegardy a rady poskytnú pasportizáciu budovy, statické posudky, návrh na reštaurovanie a reštaurátorský výskum interiérov aj exteriérov. Rád by som vás aj ja pozval k podpore kaplnky svätej Hildegardy, v ktorej sa nachádzame, kde je miesto stretania ľudí z celého Slovenska a verím, že možno aj zo zahraničia, kde ľudia pridávajú k kúpeľnej liečbe pre telo a aj duchovnú liečbu pre svojho ducha, pre svoju dušu. Zároveň je to miesto, kde sa buduje bratstvo a priateľstvo mnohých ľudí a zároveň je to miesto, kde sa môžu inšpirovať príbehom svätej Hildegardy, jednej z najväčších žien na prelome 12. a 13. storočia a možno pochopiť aj k úlohu súčasného ženského rozmeru života. Prispejte.